Výber strednej školy je vážna vec. Oslovili sme všetkých riaditeľov stredných škôl v Komárne a spýtali sme sa, aké podmienky budú mať v budúcom školskom roku. Postupne odvysielame tieto informácie. Štandardne otvárame už posledné roky dve triedy v štvoročnom štúdiu a jednu triedu v osemročnom štúdiu. Čo sa týka prijímacích skúšok, prijímacieho konania, tak tam tiež nie sú veľké zmeny. V prijímacom konaní zohľadňujeme doterajšie štúdium žiakov, to znamená štúdijné výsledky za posledné ich roky, všetky ich úspechy, ktoré dosiahli v predmetových olympiádach, športových súťažiach alebo v kultúre. Bez prijímacích skúšok v súlade so zákonom sú prijatí žiaci, ktorí v testovaní 9 dosiahnu minimálne 90% aj v slovenskom, aj v jazyku, aj v matematike. Prijímacie skúšky máme písomnou formou, a to z matematiky a zo slovenského jazyka. Tu sa takisto to veľa za posledné roky nezmenilo. Čo sa týka štúdia, tak tam za posledné roky došlo k zmenám, pretože platí už zásada, že sa nevenujeme všetkých žiakov, alebo nepožadujeme od všetkých žiakov všetko na maximálnej úrovni, ale v 3. a 4. ročníku je už špecializácia, teda žiaci sa venujú len tým predmetom, ktoré chcú študovať ďalej na vysokých školách. No a takto sa vedia lepšie pripraviť jednak na štúdium, ale aj na prijímacie skúšky. Takisto venujeme veľkú pozornosť harmonickému rozvoju našich žiakov. Už viac ako 25 rokov sú u nás týždenne 3 hodiny telesnej výchovy. Máme veľmi dobré podmienky nielen na vyučovanie telesnej výchovy, ale na vyučovanie všetkých predmetov. Stredná priemyselná škola v Komárne má dlhoročnú tradíciu v príprave budúcich strojárov, elektrotechnikov a informatikov. Nagyorum számunkra, hogy a következő tanévre több diákot vehetünk fel, mint az előző években. Teší nás, že na budúci akademický rok môžeme prijať viac študentov ako v predchádzajúcich rokoch. V minulosti, ak sa pozrieme na 3 alebo 4 roky dozadu, sme zvyčajne mohli prijať zhruba 115, 121, 2 študentov. Teraz však môžeme prijať celkovo 31 študentov strojárstva, 31 študentov informatiky a 90 študentov elektrotechniky. Takže ak tieto čísla spočítame, je to vlastne okolo 150 študentov. Otvárame 4 maďarské triedy a jednu slovenskú triedu. Slovenská trieda bude v odbore elektrotechnika a maďarské triedy budú v odbore strojárstvo, elektrotechnika, technické a informatické služby. Gépészet, elektrotechnika és műszaki és informatikai szolgáltatások szakon. Deviataci získavajú body nielen za známky na vysvedčení a monitor, ale aj za účasť v rôznych súťažiach. Kritériá pre prijatie sú rovnaké ako v predchádzajúcich rokoch. Všetky tieto informácie sú k dispozícii aj na našej webovej stránke. Ak si ich chcete prečítať, nájdete ich tam. Veľmi stručne povedané, kritériá sa skladajú z niekoľkých častí. V prvom rade berieme do úvahy výsledky deviatakov z tzv. Monitoru. Berieme do úvahy, aký bol ich priemer známok na konci základnej školy, takže berieme do úvahy koncoročné známky v 8. triede a polročné známky v 9. triede. Okrem toho, ak sa zúčastnili na nejakej okresnej súťaži alebo súťaži vyššej úrovne a skončili v prvej trojke, to im tiež dáva body. Tieto body sa samozrejme pripočítavajú k bodom získaným v prijímacom konaní. Tí, ktorí prichádzajú zo slovenskej triedy, budú mať prijímačky zo slovenského jazyka a matematiky a tí, ktorí prichádzajú z maďarskej triedy, budú mať skúšky ešte aj plus z maďarského jazyka. Tieto body sa sčítajú a vytvoria poradie, v ktorom sa príjme prvých 31 alebo 30 z elektroniky.